Rádio Slovensko, Slovensku. Presunuli sme sa do srdca našej krajiny, do Banskej Bystrice, kde sme prišli navštíviť malého Andrejka, ktorý sa narodil ako predčasňatko. No a táto skutočnosť so sebou nesie niekoľko komplikácií. Ako to celé vlastne začalo, že Andrejko potrebuje tie rehabilitácie? No tak Andrejko bol narodený veľmi predčasne, v 26. týždni tehotenstva, ale veľkosne bol na 24. týždeň. Bolo to tak už na hranici prežitia, ako mi aj vraveli v nemocnici. Vy ste spolu so svojou partnerkou toto celé prežívali. Ako ste to vnímali vy? Tak bolo to veľmi ťažké. Trápil som sa kvôli tomu, lebo však išlo o život aj akože mojej partnerky, aj malého. Dúfali sme teda, že ho budú zachraňovať a že bude zdravý. Život je nevyspytateľný, ale Andrejko zabojoval. Čo všetko mu vlastne lekári potom diagnostikovali, keď teda začal aj prosperovať, aj tú operáciu naozaj zvládol, doslova že na výbornú, lebo je tu teraz s nami. No, takže mal extrémnu nezrelosť. On bol medzi novorodencami, ktorí boli medzi 500 až 750 gramov. Vlastne mal ileostómiu až do 9. mesiaca, čiže vývod štrievka. Takisto mal potom takú fistulku do hrubého čreva, aby mu to mohli neskôr spojiť. Potom mal vlastne problémy s nadobličkami, s obličkami, tie má problém doteraz s obličkami. Vlastne už potom detská mozgová obrna, tá prišla až oficiálne až po tom roku. Ako mu vieme pomôcť? Tak no, Andrejko potrebuje veľa rehabilitácií, aby sa tak osmelil na tie nohy. Už mu to akože ide, ale pred nami ešte veľmi, veľmi dlhá cesta. Takže určite bude potrebovať rehabilitácie, logopédiu bude potrebovať, takže všetky nejaké možné prostriedky na to, aby sme mu zlepšili jeho život. Prispiejme Andrejkovi na rehabilitácie, ktoré mu pomáhajú skvalitniť jeho život. Rádio Slovensko, Slovensku. Pomáhame už 5. rok.